Ahojte, volám sa Lucia Jankána Mikušová, tvorím fitness content na sociálnych sieťach a práve sa nachádzam v Refreshery, kde zodpoviem na otázky na telo. Koľko views má tvoje najvirálnejšie video? Tak záleží na ktorej sociálnej sieti, ale tak tvorím primárne content na Instagrame. Najvirálnejšie video tam má 75 miliónov a je to teda vo fitku, kde robím gymnastiku, som tam v šnúre a prejde ponad mňa činka. Bolo to akože fakt také nečakané video, iba na konci tréningu sme ho natočili, takže okolo toho bol celkom boom, aj veľa stránok to zdieľalo, takže to. Ako často a ako dlho do týždňa cvičíš? Cvičievam väčšinou 4-krát do týždňa, 2-krát z toho cvičím vršok, 2-krát spodnú časť. Spodnú časť mám rozdelenú na zadok a predné stehná, zadok a zadné stehná. A teda cvičím väčšinou okolo hodinky a pol, trvá tréning. No, kardio moc nerobívam, lebo sa prejdem väčšinou z univerzity do fitka, to mám tak 20 minút, tak to mám, že rozcvičku, ale kardio nerobívam, no musím sa priznať. Ako vyzerá tvoj jedálniček? Tak môj jedálniček aktuálne vyzerá úplne podľa mňa bežne, nie je to nič špecifické, nakoľko teraz sa nepripravujem na žiadnu súťaž, tak mám naozaj v strave voľnosť. Akože myslím si, že žiadna potravina není zlá, iba je nezdravé množstvo, by sa dalo povedať, čiže naozaj je úplne všetko. Pre mňa zdravé množstvo znamená, teda ja sa radím takým percentom alebo pomerom, že 80-20 a to znamená, že 80% je vyvážená strava, čo najmenej spracované potraviny a 20% je teda koláčik od babičky a všetko, čo príde, takže väčšinou je to takýto pomer. No. Abs check. Tak teda neviem, či tu máte dobré svetlo, ale dúfam, že ich vidno. Takže tak. Čo ti naposledy hralo v playliste? Bola Lady Gaga, Bad Romance. Teraz zase som prešla na Lady Gagu aj pri tréningu. Vegetarián alebo mäsožravec? Určite mäsožravec. Jem strašne veľa mäsa, až by som to mala obmedziť podľa mňa. Slovensko alebo Amerika? Slovensko. V Amerike som tam ešte nikdy nebola, ale určite by som sa tam rada pozerala. Ale Slovensko. Pes alebo mačka? Pes. Kúpili sme teraz s bratom dvoch potkanov. Moje sa volá Pinky, majú 2 mesiace, sú strašne zlatúčke. Introvert alebo extrovert? Extrovert, určite extrovert, ale som strašne napríklad rada aj doma. Tým, že som stále niekde, tak si užívam byť strašne doma. Sama, iba nič nerobiť. Najlepší tip, ako byť úspešný na Instagrame. Tak za mňa je to určite pridávať pravidelne a nevzdať sa, keď človek vidí malé čísla na začiatku, na to príde časom. A povedala by som, že tvoriť do virálnych hudieb, čo práve idú, čo sú trendy. Najväčšie osobné víťazstvo. Tak ja som vo fitness súťažila od roku 2015, čiže 6 rokov, do 2021. A v roku 2021 som sa stala vicemajsterkou sveta v kategórii Acrobatic Fitness. Najobľúbenejší spôsob relaxácie. Asi fakt, že byť doma a pozerať 2,5 chlapa. Strašne mám rada 2,5 chlapa. Najefektívnejší cvik na zadok. Tak určite hip thrusty sú to proste. Tie sú fakt dobré, robte hip thrusty. Ja teraz robím hip thrusty na multiprese a neviem si to vynachváliť. Ukáž 3 veci, bez ktorých nevieš žiť. Viem si zobrať kabelku. Dobre, že prvá vec je statív. Akože statív mám fakt každý deň pri sebe. A keď idem na univerzitu, do fitka, alebo nikdy neviete, kedy sa môže naskytnúť dobrá príležitosť na natočenie a ako som vravela, najlepšie veci sú spontánne. Dobre, ďalej tu mám teda mobil, natáčam všetko normálne na iPhone, lebo aj ľudia sa niekedy pýtajú, že na čo natáčam, tak úplne klasicky iba na iPhone. A potom peňaženku klasicky, kde mám aj kartičku do fitka. No však, takže tieto 3 veci. Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Kto je tvoj vzor v bodybuildingu v rámci československej scény? Tak musím sa priznať, že vieš si predstaviť, že by si šla zápasiť do Fight Night Challenge? Ktoré situácie v živote ťa vedia najviac vytočiť? Toto je dobrá otázka. Som 10 z 10, ale... Takže to by bolo všetko k dnešným otázkam na telo. Dúfam, že sa vám video páčilo. A trénujte bicepsy, lebo nerastú na stromoch.